Vstúpte do sveta nespútaných vášní. Osudových stretnutí, nečakaných udalostí a romantických vzplanutí. Ste dobrá žena. Váš manžel je šťastný muž. Televízia Doma vám prináša krásne osudové príbehy o ženách, ktoré urobia aj nemožné, aby zachránili svoju rodinu. Hádam, nechceš toho chlapa ťahať z kaše. Musím, je otec mojich detí. A lásku. Chcela som, aby to bol sen, ale vedela som, že nebol. Vášnivé leto vás čaká jedine na Doma.